Čaute, to som zase ja Luko a dnes nebudeme hrať Dvest, ale zahráme si Minecraft. Takže ja som našiel jeden taký celkom super server, na ktorom budem teraz hrať. Trošku ma mrzí, že som nezačal natáčať úplne, keď som ten server našiel, ale až teraz, ako som si to tu vystával. No ale začneme teraz, takže tu som si postavil taký domček. IPčku toho serveru vám samozrejme dám potom do popisu. No, takže z cobblestone mám ten domček, taký obrovský je. Mám tu na resku 4 psov a 2 sa vyparili niekde. Takže iba 4 sú tu zatiaľ. Táto reska je pekne urobená. Tu ukážem ešte. Laguje to trochu. Neviem, čo to lagovalo. Nelagovalo to vôbec, keď som prišiel. Čau, krava. Keď som to prišiel tu nahrať dnes a teraz to už začalo lagovať. Takže vidíte, každá reska stojí 40 000 eur, či čo to tu je za mena. Máte tu pekne listím ohradené. Takže celkom pekne to tu vyzerá. Tu máte cestu. Môžete sa hrať na auto, že pekne to tu máte osvetlené. Ja mám teraz texture pack, volá sa Misa a ten vám tiež dám do popisu potom, aby ste si ho mohli stiahnuť. Niektoré veci tu vyzerajú pekne, napríklad ako cobblestone sa mi páči, aj tento stone, či čo to je. No tak aj ten sa mi pekne, ten je pekný tiež. Krávy sú pekné, ale zombíci sú fakt škaredí a proste roztrhaní úplne, aj ja som škaredý. Pardon. Ale zbrnenie je pekné, to sa mi na tom páči. A potom meče myslím, že tiež pekné a krompáče a iné veci to už tiež inak vyzerajú, ale myslím, že taká zmena dobrá. A prečo si Luko taký kyľavý? Ale má ten texture pack aj nejaké bugy, alebo neviem, či skôr ja nemám bugy, lebo mi to tu tak všetko horí. Ale no tak asi tu mám baňu, ktorá ide dole úplne. Tam sa ešte strašné lagy. Ty vole, nie, vôbec to nelagovalo, ale teraz už to nejak hrozne laguje. Takže čau pes. No ideme si teraz do keľu s tými lagmi. Ja už som si tu na začiatok vykraftoval trochu. Aj vypálil skal dosť. No takže takto si to urobíte. Už som to dosral trochu. Ale to nevadí, no proste tak si to vykraftíme. A ak už sme si to dokraftili, že máme 62 staky kamenných tehál. No a ešte by som do keľu, teraz nemám kameň, no tak ideme si naťažiť kameň. Ach, som kyľavý a laguje mi to, takže to nebude veľmi pekné, ale fakle si necháme, lopaty si necháme, luk si zoberieme pre istotu, aj šípy, a kamenné krompáče aj strieborný. A zoberieme pre istotu 2 strieborné. A tak to hlinu. Aj štok nie. A to by stačilo, hádam. Áno, stačí. Tak ideme tadeto. Som si urobil taký priechod, aby som nemusel ísť dookola.
Tu už máme dvierka, to vyzerá ako taký bunker. Tie schody sú zatiaľ len z hliny a to nie preto, že som taký blbý, ale pretože teraz to nie je priorita, ale vlastne teraz je priorita ten dom. Tu strašne laguje. Fuck. No tak teraz nemôžem tu míňať cobblestone na schody. To rýti. To je strašne zalagované. Tyjo, tu máme podlažie číslo 1. Tu prídeme podlažie číslo 2. Skok. Sme na podlaží číslo 3, tu sú chodby, ale tieto tabuľky už neplatia, lebo už som to včera rozkopával a už je to úplne inak. No, aha, tu na dole už sa ani sám v tom nevyznám. Tu som dal ešte toto. Našťastie len 1 HP. No je to strašne dlhé. Au. A tu na to máme, je to až také dlhé. Ani sám neviem. Shit. A tu naozaj, toto sa mi zdá, že je bedrock, no vlastne je to isto bedrock, lebo už som to skúšal rozbiť. Neviem, že už som tak hlboko. A tak tu ťažíme skalu a s kamenným krompáčom. Už viem, ako by som asi ten dom postavil aj s kamošom. Potom ešte si aj s ďalším kamošom postavíme vilu, ale to ešte je príliš ďaleko. No a tak už som si aj taký plánik toho môjho domu nakreslil v škole. No, bola nuda, tak čo? To čo je? No tak ešte tu nás si musíme vykopať a to trošku stopnem. Tak už sme si trošku vyťažili a práve som sa skoro posral, lebo som zasa našiel bugnutý redstone. Už som aj krompas zničil. Takže som sa skoro, ako som spomínal, posral. Lebo som sa zrekol, že spadnem do lávy, ale to je iba redstone, takže áno, ten si zoberieme železný krompáč, dobre, že som ho zobral. Ešte sa potom pôjdeme pozrieť aj na spawn, lebo som tam odkedy som na tomto servere a odkedy som sa dostal do tejto oblasti obyvacej vôbec nebol, takže tam sa ešte pôjdeme pozrieť. A myslím, že z tohto tento server je pekný, takže budem tu z toho natáčať aj viac partov, ako budeme stavať dom a iné veci, ťažiť. No, toto je trošku nuda, ale za chvíľu sa pôjdeme pozrieť do uličky číslo 3 a tam už to bude trošku o inom. A inak tie lagy to sú strašné, ako ich nazvať, neviem čo. Strašne neviem čo. No, došla mi slovná zásoba. Strašné, no to je jedno. Proste je to strašné, hrozné. Teraz keď som to stopol, tak mi to vôbec nelagovalo a teraz mi to už tiež nelaguje, ale lagovalo trochu. Takže tu sme našli železo. No. Tie železné krompáče sú výborné. Dá sa s tým vyťažiť skoro, no vlastne všetko. Všetky ľudí. To si zapamätajte, že tí cigani nie sú až takí hlúpi, že kradnú železo. Že sú veľmi múdri. Vedia, čo kradnú. Akú kvalitu. Takže tu si to ešte trošku vyťažíme a ideme do uličky číslo 3, ak sa stade dostanem, samozrejme. Čo nedostanem. Takže dáme home. A nie, hoj. Už ani písať neviem. Mi sa toto nechcelo natáčať, no ale už som si povedal, že budem to natáčať. A ešte si dáme vypáliť ten kameň. No, sme naťažili. Takže ty sa páľ, a ty sa už palíš.
Tak ty sa paľ. Tak to je trapné. Ja mám trapný nahrávač toho, tej blbosti, obrazovky. A teraz mi to vypísalo, že môžem len 10 minút nahrávať. Takže už ma to stoplo. No tie videá potom spojím. To nebude až taký problém. Urobíme si pre istotu 2 krompáče. Uvidíme, čo tam nájdeme. Palice. Plienky. Ale toto neviem, ako by ste dieťaťu dali nariť na zadok. To akurát tak, no, to je jedno. Plienka to určite nie je. Takže si to vymeníme. Tak, dáme ešte paličky a toto nám, kameň nám netreba vlastne. Môžeme si tu dať tak a bežíme. Psov si tu nechám sadnutých. Tie psy sú celkom super, lebo minule tu nám oxidoval Slenderman, takže som ho raz buchol, postavil som psov a tie ho dorazili. No a to boli ešte 6. To je nenormálne. No ja si vždy myslím, že tu je tento uhlie, ale to je len môj kobl, čo som tu dal. A to mi neviem, aký inteligentný človek vykopal takúto jamu a neviem to ani zabedniť. Či viem? Neviem. You don't have permission for this area. Či ako sa to číta. Tu sme boli, môžeme ísť, toto vedie aj tak len do chodby 3. To je krátka ulička, takže tu ideme slepá ulička. No musím trošku označiť, lebo môj kamoš tu nebol, odkedy našiel túto fuck. No to si nemal, Koslivec, vidíte, takto vyzerajú NPCčka, takže Koslivec vyzerá ešte celkom dobre, solidne, ale ten zombík je strašne hrozný, keď sa keď sa nepozeráte dlho na obrazovku a zrazu sa pozriete, tak sa môžete aj zľaknúť. No neviem, či som sa zľakol, ale zľaknete sa, lebo je fakt hnusný. Och, nie. No a tu som si to ohradil pre istotu, lebo už som tu aj, ak som šikovný, tak som tu už aj stihol spadnúť. No a tu tam je nejaká voda, no tam už som vlastne dole. Skoro som pustil shift a skoro som spadol, takže tu do keľu som kiľavý. You don't have permission for this area. No to je jedno, ako sa to číta. Ale proste už tu aj keď môžem ísť, ale už tu nič nemôžem robiť, takže je to celkom na viete čo. Nechcem tu nadávať. No ale tu ešte máme permission, aspoň si myslím. Takže tu dáme fakľu. Svetlo. Yes. Tu si vyťažíme. Dnes už asi do toho mesta nepôjde. Mňa snáď porazí. Sranda. Tu mám možnosti, aby som to dal a tu už to nemôžem rozbiť. Ani toto nemôžem rozbiť. Ani toto nemôžem rozbiť. Ani toto. A toto môžem. Huby. A toto už nemôžem. No to je jedno. Poďme stade preč. Pôjdeme dole. Tam dole. Áno, presne tam. Už som tam aj našiel zlato a tiež ma pekne naštvalo to permission. Či čo to je za fraz. Lebo som vykopal 2 bloky zlata a zrazu už nemám povolenie, aby som tam kopal. A boli ešte 2 bloky zlata. A kto vie čo... No, dobre, takže toto nič.
ale radšej toto tu na vykopem, kto vie. Dobre, tak už mi dojde čas, takže majte sa.